Rastio, jsme na stánku Mitsubishi a jednoduše vidím tady nějaký zajímavý barevný auta, nevidím Lancera. No tak, lebo Mitsubishi je značka SUV a demonstruje to každým jedným vystaveným exponátom. Najnovšie limitovaná edícia Geosic, na L200 kopec doplnkov, nový lak a máš možnosť vidieť, že aj ASX je trošku pretvorené, má iný predok. V podstate to auto netreba extrémne meniť, akurát je tu ten Dynamic Shield, dynamický štít, ktorý poznáme z Outlandera a to ASX sa tak pomaličky pretvára a možno príde k ďalšej generácii, ale dúfam, že toto príde na naše cesty, lebo to vyzerá dobre. Vypadá to moc pěkně, ale tady je jedno auto, který jsem ještě neviděl. Vypadá to nějaký koncept. Dostane se vůbec tohle třeba někdy do výroby, jakoby do série? Mám informácie, že čoskoro Mitsubishi momentálne oslavuje 50 ročnicu vývoja elektromobilov, to by som nepovedal. A práve preto je tento nový crossover, ktorý trošku takým náznakom budúceho ASX, keď sa na to pozrieš, je čistý elektromobil, aspoň zatiaľ, má štvorkolku 50/50, to znamená 70 kW vzadu, 70 kW vpredu, má nastupovanie s krídlovými dverami protismernými, bez stĺpika a je to auto, v ktorom je zabudovaný aj autonómny systém alebo autonómne riadenie dokonca dvoch typov. Jedno je poloautonómne, to znamená, že funguje na diaľnici, ideš, strieda sa z pruhu do pruhu, auto vie ísť so šoférom po diaľnici samo, alebo potom plná autonómna jazda vyparkovať. Ty si to ako v hoteli privoláš a namiesto lokaja auto príde k tebe, ale nie na verejnej komunikácii, ale na nejakom parkovisku. Poslední důležitá informace. Víme, kolik bude schopný ten elektromobil ujet na jedno dotankování elektrikou? No, Mitsubishi, keďže má 50 rokov elektrického vývoja, tak nechce prísť niečím, čo má 200 km dojazd. Sľubujú 400 a vlastne stále používajú ako svojho konkurenta, inšpirátora Teslu a chcú vlastne s týmto zmeniť tú elektrickú mobilitu na úplne iný level, no a chcú ostať SUV značkou. Popravdě tohle už vypadá moc pěkně, protože tady se vytrácejí ty různé obliny, jsou tady ostrý tvary a myslím si, že tohle by mohl být elektromobil, který by měl uspět na světovém trhu.